Kurátka, ja vás vítam v reštaurácii Bystric, v Záhorskej Bystrici. Dneska by som vám chcel ukázať, aké je moje najobľúbenejšie jedlo v tejto reštaurácii. Jedná sa o vyzretú kotlečku bravčovú s voliteľnými prílohami a s voliteľnými omáčkami. Tento pojem, vyzretá kotletka bravčová, som prvýkrát počul, videl a ochutnal tu. A odvtedy som proste, že po každý jedenkrát unesený z toho, jaká tá kotletka je. Servus. Krásny deň. Servus, Filip, bratia, vidím u nás zase, nazdar, čau. Môžem prisadnúť? No, ja budem veľmi rád, že akurát som vysvetloval, že toto ja uvazím najradšej. A im to stále. Rozumiem. A potreboval by som urgentne vedieť, jak ste k tomuto došli. Úplne ti chápem, lebo toto je aj moje najobľúbenejšie. Ježiš, tá umáčka. Už s ním pokračujeme od jarného menu cez letné menu, teraz sme s ním zostali aj na jesenné menu. Za každým ho troška modifikujeme, ale za mňa je to tiež topka. Vieš čo? Dám vám taký návrh, jak vždy, keď chodíme, poďme sa proste pozrieť tam, kde to robia a ukážem ti, jak to zreje a čím, prečo je to také špeciálne. Na toto sa strašne teším. Poďme kúknuť. Ahoj. Čau, ahoj. Servus. Ahoj. Vynáme, ahoj. Krásne. Tak vás predstavím. Čau, ahoj. Strýca Filip. Ahoj. Nazdar, čau. Čau. Milan, riaditeľ a majiteľ, Rasťo. My spolu s Milanom robíme vyzreté meso, .sk. Vlastne bereme produkty z Osvamanu, necháme ich vyzrievať a potom sú z toho krásne vyzreté meská, ktoré robíme v našom foodtrucku, alebo ich predávame priamo do reštaurácií. A ktoré vlastne aj vy používate? A je to jeden z našich favoritov reštaurácií Bystric, takže... Kde to sme a čo sa tu vlastne deje? Tak sme na Myjave, na Myjavských Kopanicách a sme v spoločnosti Svaman, ktorá má tradíciu, bola založená, tu to vidíte, v roku 1991. A kde v nejakom 94. roku sme spustili mesovú výrobu a v roku 2004 sme spustili túto prevádzku, to znamená, to je bitúnok, rozrábka a produkcia čerstvého, bravčového, hovädzieho mesa. Bomba. Ja som koštoval u Peťa v reštaurácii vyzretú kotletu a strašne ma zaujímalo, že jak to vzniklo, že odkiaľ to pochádza. Môžete mi to ukázať? Určite, poďme na to. Akurát prísňovo sa to merá v tomto miestu. No a čo sa vlastne robí tu, toto? Toto sa tu merá zmesilosť, to znamená prísňovo merá hrúbku slaní, hrúbku svaloviny. A tam vlastne tuto napíše, že zmesilo 63%. To už tá pištol vyráta, že je tam tá zmesilosť. Čiže pištol poví, aké písmeno treba označiť? Áno. Presne tak. Rozumiem. A jak je to označené, že najslabšie je ktoré? Najlepšie je S-ko. Áno. A najhoršie P-čko. Je to S-E-U-R-O-P. To je tzv. S-Europe systém. Rozumiem. Podľa percenta zmesilosti to znamená od 60 vyššie je S-ko, od 55 do 60 je E-čko, od 50 do 55 je U-čko a takto sa to hýbe. Ale väčšina tých zvierat dneska, tých štandardných chovov, tu S-ka, sem tam nejaké E-čko. Ale aj tie E-čka sú také hraničné. To sú tie, ktoré neprejdú cez tých 60, kde má 59,5 povedzme. Označkoval som si svoju svinku. Po klasifikácii všetky tie bravčové polky sú osprchované. Čím? No, pitnou vodou. Čistá voda. Studenou pitnou vodou je tam tlak vody, ktorý... Nie, samozrejme, že nie. Normálne čistá pitná voda, ktorá to opláchne, to znamená opláchne celý ten povrch tých bravčových polovičiek, to znamená opláchne z toho povrch, pokiaľ sú nejaké zbytky a samozrejme ich zvlhčí. Následne tie polovičky vojdu do tohoto rýchlo schladzovacieho tunela, kde každá polovička je zavesená na samostatný háčik a 2 hodiny pri -10 stupňoch a veľkej výmene vzduchu každá ide
na tej dráhe. Je unášaná mrazik, a dosiahneme tam efekt veľmi rýchleho povrchového zachladenia. Jedna vec tomu prispieva tá nízka teplota a tým, že oni sú zvlhčené, tak ten prestup toho chladu je tam áno, veľmi intenzívny, čo potrebujeme a to vlastne zabezpečuje to. To je prvý faktor k tomu, aby sme my to meso mohli nechávať vyzrievať, tak musí byť sterilné, musí byť čisté. A práve toto rýchle zachladenie zabezpečí, že ten povrch je rýchlo zachladený, to znamená stabilizovaný, zabráni tvorbe mikroorganizmov povrchových a následne si môžeme ďalej pracovať a mu veľmi výrazne predĺžujeme trvanlivosť. Je naložené. Toto majú všade, alebo to máte len vy? Nie, toto myslím, že na Slovensku je ešte jeden bitúnok, ktorý toto využíva. Samozrejme je to veľmi drahá technológia, lebo to chladenie je energeticky obrovsky náročné. Keď si zoberieš, že tá bravčová polovička alebo tá ošípaná po porážke má nejakých 40 stupňov v jadre a potrebuješ to vo finále zachladiť na nejakých 7 až 5 stupňov, to je obrovské množstvo energie, ktoré samozrejme tuto to nechladíme do úplného finále. Tuto dosiahneme tepelnú stratu nejakých 15 stupňov, 18, ale na vrchu, keď vyskúšame na druhom konci, keď to chytíš, tak je studená, normálne je studená a ono postupne ten chlad prechádza donútra do toho jadra. Tu vlastne vidíš, že ako tie polovičky vychádzajú z toho tunela, sú zvesené z tých háčikov, vidíš, na normálnu dráhu a túto chalani ich vyberajú a následne ich podľa triedy kvality triedíme na dráhy, s ktorými podľa kvality si my ďalej pracujeme. A teraz vlastne tie, čo sú zrejte kotlety, sa robia len z ESOP. A len SK. Vyberáme SK a musíme mať určitú hmotnosť. Prijedime ich. Výborné. Nerobíme to zo všetkých. Poďme kúknúť na tie SK. Tu máš možnosť vidieť tie SK. Už sú zachladené. A tu vlastne, keď pozrieš, tak tu krásne vidíš tú zmesilo, že tenučká slaninka, hrubá svalovina a tu vidíš vlastne tú krásne. A keď sa pozrieš aj tu na tých SK, ešte vidíš aj rozdiel. Toto stehno a toto stehno. Ešte aj tam je rozdiel, že niektoré tie hybridy sú proste zmesilejšie v týchto časiach. A práve my toto potrebujeme. Takéto a takéto ošípané potrebujeme na ten výber toho chrbta. Takzvané rytnaté. Rytnaté. Aby boli, hej. Vrbovčanky. Takže takto sú tie polovičky uskladené podľa tried a potom následne toto je východ a ďalej sa triedia, idú do rozrábky, idú na ďalší predaj. Kde to sme? Takže teraz sme v chladiarni, v ktorej nechávame dozrievať alebo vyzrievať bravčové meso. Vidíš tu, máme tu karmenádle s kožou, bez kože, krkovicu a vlastne túto meso nechávame minimálne 2 týždne na sucho. To znamená pri teplote cca 1 stupeň a vlhkosti asi 75%. To znamená takto odležané meso, potom následne upravujeme, porciujeme a vlastne dodávame do reštaurácie na ďalšie spracovanie, prípadne koncovému zákazníku. A minimálne 2 týždne a maximálne koľko? 2, maximálne 3 týždne. U toho bravčového mesa není žiaduce viacej, ale ono ani není vhodné, aby sa skladovalo dlho. Čo sa docieli tým zrením? Tým zrením dosiahneš tým, že je to na sucho robené, tak vlastne prvom rade dosiahneš stratu v úbytok vody. Tým, že dosiahneš úbytok vody, predĺžiš trvanlivosť a samozrejme pri tom zrení toho mesa na sucho prebiehajú rôzne enzymatické procesy, ktoré vlastne zjemňujú a skrehčujú to meso. Na druhej strane sa tam zvýrazňuje tá chuť a je to meso také výraznejšie, chutnejšie. Môžem ti povedať, že keď robíme aj grilovačku, občas teda vo vajci grillujeme, ja musím povedať osobne, že ja napríklad toto mám rád. Ako hovädzinu samozrejme to je niečo, ale z týchto bravčových mias musím povedať, že tá kotletka vyzretá je úplne exkluzívna. A čo je úplne super a zaujímavé, že veľkú výnimočnosť tomu dáva to, že je to s tou kosťou. Lebo vždy, jak sa hovorí, že to meso od kosti je úplne najlepšie a tuto to platí absolútne top, že to meso pri tej kosti, tým, že na tej kosti zrie, to je jedna vec, lebo samozrejme, z jednej strany je to chránené kožou, ale z druhej strany to chráni tá kosť. To znamená, to meso krásne zrie, to znamená, tá koža a tá kosť ho chráni pred tým, aby tam prichádzalo k nejakému hnilobnému procesu, že ono krásne zreje zatiahnuté a v tom a vždy tá strata tej vody tam nejaká je, ale nie nejaká extrémna, to znamená neosychá to, bráni to osychaniu, ale krásne to meso vnútorne vyzrieva. Je to fakt zaujímavé. Toto meso je trošku problém predávať v obchode, lebo to meso tým, že je vyzrievané, je absolútne strašne dôležité dodržovať ten teplotný reťazec. A
práve do toho malého obchodu sa to ťažko prenáša, lebo tie podmienky toho skladovania, tie podmienky tej manipulácie v tom zázemí, toho všetko, tie reťazie ťažko dodržujú. Oni sú nastavení na to klasické mäso, ktoré treba rýchlo otočiť, a toto je drahé mäso. Lebo samozrejme, keď to má hmotnostné straty a musí to tu 3 týždne stáť, tak to samozrejme není zadarmo. Ale následne ten kulinársky pôžitok je neuveriteľný. A zase máme kopu známych a ja mám kopu takých kamarádov, ktorí už dneska čakajú na to, že im nachystám, a minule zobrali, ja neviem, 2 celé tie kotlety. A veľkú pozornosť, aj keď s tým pracujeme, všetko robíme z rukavicách, to isté je tá hovädzia, lebo je to ohromné háklivé mäso, je to drahé mäso, ktoré proste si vyžaduje túto pozornosť. Ale sami vidíte, že je to ako fakt zaujímavé, je to pekné. Je to krásne. Si zoberaj na tých rezoch, že aj túto tá kosť, pozrie sa, není šedivá. Za 3 týždne není šedivá, čo je, to znamená, že je to mikrobiálne čisté. Peťko, túto kotletu není u teba vidieť prvýkrát. Prečo si sa rozhodol aj ďalej pokračovať s tou kotletou? Vieš čo, mali sme ju aj na jarnom, aj na letnom menu. Rozhodli sme sa, že budeme pokračovať aj do jeseného. Jedna vec má fantastický úspech u zákazníkov. A druhá vec, je to niečo také neštandardné. Preto si myslím, že sa nám to hodí. A osobne aj pre mňa napríklad teraz na tom letnom menu bola táto kotletka, pamätáš si, bolo s tým? Ja to mám to isté. No, že za mňa víťaz. Takže teraz vlastne na jesenom menu ju budeme robiť troška na iný spôsob, ale kotletka zostáva. Rádi by sme boli, aby sa to stalo takým našim štandardom. Momentálne sme v rozrábke, kde vlastne robíme delenie tých bravčových polovičiek na menšie anatomické časti. Momentálne dnes už je spravené, ale my si ukážeme, ako z tých celých kusov, tých karmeádli, robíme samotné tie kotlety, ako to pripravujeme, ako to robíme, aby sme videli, ako to vyzerá ten predstupeň, kým to príde do reštaurácie. A budeš to robiť ty? Áno, budeme to robiť s Rasom spolu. Dobre. Takže to narežeme, upravíme to, aby ste videli, ako sa to robí. Prvé si zarežeme vlastne túto časť, ju omladíme, ano? Aby vlastne tie časti, ktoré sú oschnuté, sme odtiaľ odrezali, aby sa to omladili, a potom následne to budeme zarežené kraj a potom budeme rezať z toho jednotlivé kotlety. Dobre, tak poďme na to. Koža, slaninka, pekne jadro tej karmenáde a všetky tie okolité časti, čo je úplne podľa mňa úplne bomba, super. Očistíme, tak to nám krásne z toho vznikne krásna kotletka. To je nádhera. Existuje aj nejaká, že ideálna hrúbka, alebo môžeš si urobiť aj takú? Môžeš si urobiť, je to v podstate podľa požiadavky. Keď chce niekto robiť hrubšiu časť, není problém z toho spraviť tú kotletku 3, 4, 5 cm. Len je to samozrejme, potom je problém to ideálne prepiesť, presne tak, lebo na vrchu ti to začne horieť a vnútro zostane vlastne surové. Presne tak, ale to nefunguje tá bravčovina tak, ako hovädzina, tá bravčovina je háklivejšia tým, že samotné bravčové mäso obsahuje vnútorne viacej tuku, tak to riziko toho nahárania a toho zhorenia je ďaleko vyššie, ako u toho hovädzieho mäsa. Teraz je dôležité takto krásne si tú kotletku začistiť, aby už ten kuchár potom nemal s tým žiadnu robotu, takto mu to príde krásne začistené. Všetek ten tuk, ktorý tým rezaním nám tam vznikol, tak takto dáme preč. A tú kožu, ktorá je tvrdá, ktorá nám tým zrením tuhla, ona je už nepoužiteľná, tak ju takto krásne oddelíme od toho tuku. Si rád chodil na výtvarnu, že? Áno. To je vidno. A zostane nám takéto krásne, ktoré potom si ten kuchár pekne ponarezuje, či už len na pásiky, alebo do štvorčekov, vypečie pekne na tom grille a na tom tuku nepotrebuje tam žiaden tuk pridávať iný, žiaden olej a podobne. On si to krásne takto vypeče na tom grille a na tom tuku pekne opeče z jednej, z druhej strany tú kotletku a je z toho fantastické jedlo, ktorého sa všetci tešíme. Najprv si to očistím. Áno, pekne. Rozumím. Jedna strana. Všetko aj pritlačiť, lebo tu je to trošku mekšie, no. Takže tam musíš... Áno, tak. Jedna strana. Perfektne. Druhá strana. Milan, máme nového pracovníka na kotlety. Už ja je zaučený. Určite do toho. Zajtra do Bystricu, on už reže kotlety. Hej, hej. Nie je toto veľmi blízke, víš, že som vyrastal na zabíjačkách. Dobre, my ideme na tú kávičku a necháme ta tu. Narezané máš, takže... Ja to tu dorobím, pozri. No, už sa to skoro blíži, ale hej. Dobre to bude. Si veľmi šikovný. Hej.
No dobre, že tuto mám krásne kotletky, môžem ich položiť? Jasne, je to čisté, môžeš položiť, samozrejme. Krásne sú. Tak stáme si mašinu na balenie. Jeden tamponík. Tam je druhý tamponík. Ten tamponík tam dávame kvôli to jedna vec, pokiaľ sa tam uvoľní nejaká šťava, aby to potiahlo. A ďalšia vec, chráni nám to ten sáčik pred prederavením od tej kosti. Aby sme nemuseli používať špeciálne laminované vrecká, ktoré sú strašne drahé, tak používame tieto klasické štandardné. S tým, že použijeme tam ten tampon, ktorý vlastne zabráni tomu, aby sa to vákuum poškodilo. Presne tak, takže dáme tam toto. Sice vizuálne to nebude úplne tip-top, ale je to účelné, je to funkčné. Takže nachystáme si tie sáčky, dáme do baličky, takto. Perfektne musí byť ten sáčik vyrovnaný, aby ten spoj bol ideálny. A tu máme taký pedál a zatvoríme ho a zavákujeme. Maximum. Ono vieš, musí tam dosiahnuť tomu odsiahnuť, pokiaľ to nestabilizuje, tak to nedokáže, nedovolí zabariť. Takže takto máme vlastne perfektne zabalenú kotletku. Na rozlúčku som vám chcel ešte ukázať predajnu firmy Svaman, ktorá je priamo v centre Myjavy a tu si môžete zakúpiť všetky tie krásne výrobky, ktoré sa tam vyrábajú, samozrejme aj mäsko a majú k tomu aj pekáren z nedalekého Bachanu, ktoré je tu za hranicou, je to síce moravská firma, ale majú to kúsok k nám cez hranicu, takže k dobrému mesu aj dobré pečivko si môžete kúpiť, aby vám to všetko chutilo. Ďakujeme za návštevu, bolo to veľmi super, tešili sme sa. Vidíme sa niekedy u teba, Peťo, v reštaurácii. Dohodnutý, tešíme sa, bolo to ďakujem. Fantastické. Ja som si to užil na plný kmes. A ja, bolo to obohacujúce a... Bolo to masové. Hej, bolo to masisko. Ďakujeme pekne. Čau ty, kurátka.